Odkedy sa presťahovali, je jedným z najlepšie vycvičených taktických psov v krajine. Zachránil viac životov, než vôbec tuší. Chýbajú mu kamaráti. Som Alexandra Bragovová, ale stačí Alex. Ale s novým bodyguardom. Vytratiť sa by bola zábava. Rozhodne nebude nuda. Niekto chce uškodiť obom našim rodinám. Hrdina Max. Chlpatý bodyguard. V pondelok o 20:25 na Pluske.